už bol skorodovaný, ako bol skosnatený a zamrznutý, nazývali sme to posttotalitný režim. Chce vtlačiť tento falošný obraz dní novembra vystupovať z pozície veteránky, alebo v mladosti som to tiež nevyšiel. Ale keď premiér, ohrozením demokracie, ten jej predpoklad vyšiel. Po nich zase ukázala na to, že na rozdiel od iných krajín, kde autokratizácia a ukrajovanie slobôd prebiehalo postupne, Ficová vláda šprintuje. Opäť mala pravdu. Nositeľka Radu Ľudovita Štúra, pani Soňa Somoláni.